Čaute ľudia, u nového videa sú dve nové veci, ktoré sa stali. Práve spodne som mal mať prstávku, lenže stali sa vlastne tri veci. Lenže zrovna vtedy YouTube bola dubajská čokoláda, tak som ju musel ochutnať aj ja. A tak som ju ochutnal, môžete sa pozrieť na video. No a ja ochutnal som dubajskú čokoládu. Ale tiež vyšiel nám trailer na Secret of the Mimic, ktorý má už nejaké 2 minúty. A za tretie, dneska budeme na sebe čopicu, lebo moje vlasy si normálne žijú vlastným životom. Ráno som sa zobudil a vyzeral som asi nejako takto. Proste som mal normálne, som vyzeral ako kohút, čo prežil výchricu. Takže dneska budeme mať na sebe čapicu. Ale tak ma v tomto videu nebudete vidieť. A myslieť na no a jak som zmienila tú druhú vec, no tak som povedal to, že vyšiel ten trailer na Secret of the Mimic. No a my si na ten trailer ideme zareagovať. Ja mám tu v izbe porodov, takže sotva sa tu môžem pohybovať. No tak ideme ten trailer. Už to je teda tu. Už je to teda tu. Tak môžeme ísť na to. Dobre, ako tu môžeme vidieť, že vlastne sa tie ovce od toho studia rozsvietili tie oči, čo je ako referencia na Mimika, tomu svíti oči. Jo, a čo je toto za ulicu? Nevážne, čo to je? Je tu nejaké parkovisko a to je cesta. Ale čo je toto? Prvá vec, čo vás určite napadne, je prechod. Ale prechody majú mať hrubé čiary. Viac tučnejšie. Viac tučnejšie proste. Toto má také tenké. A tiež nedáva zmysel, že tu je to parkovisko. Tu je proste tá cesta. Tu je medzi tými parkoviskami. Pôjdeš sem a tam máš normálnu cestu. Tu, aj keď možno je to cyklotrasa, kto vie. Ja ináč dobré české diaľnice, tu od Reninu veľkú tam vidíte. So let me explain the situation. Ja ďalší Fazbear Entertainment a tento ako keby rukopis, proste takto vyzerajúce logo sme už videli. A to bolo na tých minihrách vo Five Nights at Freddy's 6, keď ste sa tam vlastne stavali tú pizzeriu. Námre ste tam rôzne minihry, no tak na nich bolo práve takto to logo napísané. One of our contractors, Edwin Murray, has gone missing, leaving our property. Ja to budem často stopovať, ale tu si môžeme všimnúť veľa odkazov. Prvý, čo si tu môžeme všimnúť, je toto je podľa mňa odkaz na Sparkyho, čo keď vyšlo, no tak ľudia začali robiť tie svoje mýmy. No a toto, že vraj bol nejaký secret, ale potom sa prišlo na to, že to secret nebol. Ale že to bolo proste fake. No tak tu máme nejaký ale možno sa ľudia mýlili, možno je pes Sparky rány, ako nám tuto naznačuje. Vodajme. Ale podľa mňa to je ako pes Sparky. A to ten kartónový výrez. No a tiež mi to pripomína také tie výrezy z Poppy Playtime. Abandoned in his warehouse. Your job is simple. Ešte tu dojdem po trailer. And retrieve the technology.
technology that he was developing Ako... for us. It's a kind of prototype endoskeleton. Dobre. To môžeme vyhnúť aj nejakých oblekov zo Security Bridge Ruin. Tento pes tu nebol. Alebo je to pes alebo tiger? Asi pes. Ale máme tu tiež slona zo Security Bridge. A vyzerá to ako... A by the way to vyzerá ako Roxy, takže možno Roxy žije, možno ju stretneme v tejto hre. A tiež je tu tučník. Dobre. Oh. Moment. Hold up. Kámo, tam niečo bolo za tými mrežami. Kámo, to bude Mimik. Len tak zaujíma ma, či Mimik bude jediný animatronik v tomto dieli, v tomto FNAFku. Či to bude jediný animatronik. Podľa mňa nie, lebo samozrejme veď animatronici ako bývajú väčšinou v FNAFkách viacerí, ale možno toto bude prvé FNAFko, v ktorom budeme mať iba jedného záporáka. Ja tiež si myslím, že Vany, že vraj má byť nový Afton, nový únos za deti. A ja začínam mať pocit, že to už nebude Vany, keďže zomrela, ale že to bude Mimik. Proste Mimik is the new Willem Afton, Proste nový Afton. Tu vidíme Mimika, toho slona z Security Bridge. Kámo, to vyzerá jak Moon. Proste tie ruky, vyzerá to jak Moon. Moon z hracieho kútku to vyzerá. Neviem, či to je Mimik alebo Moon, ale vyzerá to ako Moon tými rukami. Minimálne. Takže možno tu budem mať aj iných. Mimik tu je. Dobre. A tiež tu máme tu nových stavbotov. Počkať. To bol Mimik? Mne sa zdá, že to bol Mimik v nejakom kostýme. Oh shit. Moment. To bol DJ Music Man. Jo, toto je DJ Music Man. Takže nebude tu len Mimik, ale bude tu aj DJ Music Man. A je to veľmi ako dobré. A tu už máme Five Nights at Freddy's Creed of the Moon. 6.13.2025. Dobre, takže to budeme mať 6.13.2025. Dostaneme za pár mesiacov už toto bude. Takže môžeme sa tešiť. Ináč čaute. Teraz je tu moja animovaná verzia s klobúkom, ktorá si mimochodom nechala narásť vlasy od minulého videa. Jo, pridal som jej vlasy. No tak teraz si zateoretizujeme. Máme tu videli sme tam niekoľko animatronikov a nejaké naháňačky. Samozrejme je tu vracia sa nám Mimik. DJ Music Man, ako sme videli na koniec traileru. Čo je úprimne vec, ktorú som nečakal. Prišiel vždy DJ Music Man ako nejaký Bčkový charakter. Mne to prišlo ako, že je to Bčko. Že je to len Bčko a
a akože by sa ani nemal vrátiť. Ale potom sa tam ukázalo niečo, čo vyzeralo ako čo vylezlo z toho music boxu v prvom trailere, ak si nepamätáte, že sme a to dosť vyzeralo ako jeden animatronik zo Security Bridge, ktorý mimochodom je obľúbený a je to Moon. Možná sa Moon and Sun vráti. Nedávalo by to zmysel, keďže sme ho zabili v podstate v ruinku, ale možná sa vráti. Možno sa vráti, hej. No a títo, no ja si tiež myslím, že toto všetko pôjde k tomu, že Mimik bude nový William Afton. Protože s Aftonom už sme sa rozlúčili. Na všetko bolo definitívne končenie Aftonova príbehu. Proste rip and shit. GG, Afton je go. Rip Afton. Napíšte do komentárov Rip Afton a ja vám dám like na komentárok. No a títo podľa mňa budú. No hlavne Mimik bude novým Williamom Aftonom. To by bol koniec tohoto videa. Ja dúfam, že sa vám páčila tá 12 minútová reakcia. Lajkujte, odoberáte a čus!